Koncom septembra sa konalo slávnostné otvorenie akademického roku 2010-2011, ktoré sa nieslo v duchu zmeny názvu školy z Bratislavskej vysokej školy práva na Paneurópsku vysokú školu. Ďalšou významnou udalosťou bola oslava 5. roku existencie Fakulty ekonomie a podnikania, spojená s rôznymi podujatiami v rámci univerzitných dní na Paneurópskej vysokej škole. Medzi pozvanými hostiami boli mnohé osobnosti slovenskej politiky, spoločenského života, akademickej obce, ako aj zaujímaví hostia zo zahraničia. Ministerka spravodlivosti Slovenskej republiky a podpredsedníčka vlády Lucia Žitňanská, podpredseda Ústavného súdu Slovenskej republiky Milan Ľalík, štátny tajomník Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky Ján Porubský, jeho excelencia Karl von Habsburg-Lothringen z Rakúska, viceprezident Ruskej akadémie vied Alexander Nekypelov, svetoznámy dirigent slovenského pôvodu Jack Handler, rektori viacerých slovenských vysokých škôl, rektor Paneurópskej vysokej školy Jan Svák, dekani a zástupcovia Fakulty práva, Fakulty ekonomie a podnikania, Fakulty masmédií a Fakulty informatiky Paneurópskej vysokej školy. V čom vidíte silu nového názvu Paneurópska vysoká škola? Whatever is done under the name Pan-Europe is something which is really based on values, on the historic values which have been developed in Europe. And I just think it's very important, particularly at the university, with the faculties that you find here, that these values get implemented. You cannot study law without thinking about the philosophical background of law. Je to další krok k tomu, aby i naši studenti si stále více uvědomovali, že jsou v tom evropském prostoru, že máme další nové a nové možnosti se nám otevírají, že i když budeme ctít to svoje národní, kde jsme vyrostli a co je pro nás obrovsky důležité, tak přesto můžeme dál vlastně se cítit jako Evropany a dát se nějakým způsobem konkurovat nebo vůbec být silnými partnery v rámci evropského prostoru. V prvom rade je to zosúladenie názvu vysokej školy s jej ambíciami, s jej cieľmi, s jej doterajšou vlastne aj činnosťou, plus, že sa chceme rozšíriť aj do ďalších krajín. Nakoniec už máme pobočky v Českej republike, chceme ich rozšíriť postupne aj do ďalších krajín. Čiže chceme sa stať paneurópskou vysokou školou, neskôr univerzitou, nie iba názvom, ale aj skutočnou činnosťou. Počas oficiálneho programu slávnostného otvorenia odzneli príhovory tých najvýznamnejších. Vážené dámy a páni, dovoľte mi, aby som sa v časovej súvislosti so začiatkom akademického roka 2010-2011 zamyslel nad objektívnymi východiskami pôsobenia našej vysokej školy pre najbližšie obdobie a možno aj pre univerzitnú obec ako takú. Týmto východiskom je paradoxne rok 2004, kedy prebehli 3 udalosti rôzneho významu. Prvou a asi tou najvýznamnejšou bolo prijatie prvých slovanských štátov do Európskej únie. Druhou bol vznik našej školy a treťou 200. výročie úmrtia Immanuela Kanta. Tá prvá udalosť je pretavená do zmeneného názvu našej školy, ktorá je tak symbolickým premostením západoeurópskej civilizácie so svetom slovanstva. Ide o spoluprácu s univerzitami v zahraničí, a to v Európe, ale aj mimo Európy, a pôsobenie veľkého počtu zahraničných odborníkov na našej vysokej škole. Je nespochybniteľným faktom, že na Slovensku sa skončil stav nedostatku vysokoškolsky vzdelaných ľudí. Sprievodným javom hospodársko-sociálnej krízy je skutočnosť, že pracovný trh prináša čoraz vyššie nároky na absolventov vysokých škôl a začína selektovať medzi ich absolventami. Cestou budúcnosti nie sú tradičné odbory. Cieľom by mal byť interdisciplinárny prístup k spoločenským vedám, netradičné a nové študijné programy, niektoré napríklad ako medzinárodné podnikanie chystáme v anglickom jazyku. Jednou z ciest, ako vniesť do vysokoškolského vzdelávania hodnotový systém, je aj využitie umenia, ktoré bolo prirodzenou súčasťou vzdelávania už na prvých stredovekých univerzitách. Paneurópska vysoká škola svojou vlastnou tvorbou, a to nie len publikačnou, ale aj audiovizuálnou a umeleckou, preukazuje, že sa dôstojne zaradila medzi ostatné univerzity Slovenska. Erlauben Sie mir zunächst einmal zu sagen, was für eine unglaubliche Freude es für mich ist, dass ich heute schon zum 2. Mal an diesem Platz stehen darf und dass ich aber heute mich in einer Hochschule wiederfinde, die den Namen Paneuropa trägt. Für mich als völlig überzeugten Paneuropäer ist dies ein besonderes Zeichen, weil es
den Begriff Paneuropa weiter in die Zukunft herausträgt. Ich bin der Überzeugung, dass hier die Paneuropäische Hochschule mit dem Begriff Paneuropa und mit ihrer Tätigkeit die entsprechenden Wurzeln setzt, dass wir eigentlich für unsere europäische Zukunft in diesem Sinne auch hier in Bratislava uns keine Sorgen machen müssen. Najdôležitejšie prajem profesorom, docentom, asistentom naozaj vedychtivých a poznaniachtivých študentov. Po prejavoch nasledovalo udeľovanie medailí oceneným pedagógom a študentom za ich prínos pri rozvoji a prezentácii školy. Prodekanovi pre vedeckú činnosť na Fakulte práva profesorovi Kvietoňovi Holcerovi, dekanovi Fakulty ekonomie a podnikania profesorovi Ladislavovi Kabátovi, prorektorke Paneurópskej vysokej školy pre vedu a výskum docentke Ike Kloudovej, pedagógovi Fakulty masmédií doktorovi Marianovi Powerovi, vedúcemu autorského týmu učebnice Občianske právo procesné Jozefovi Števčekovi a študentom Fakulty masmédií Jurajovi Reckému a Fakulty práva Michalovi Uličnému. Oficiálny program oživil hudobnými číslami Bruno Walter Symphony Orchester pod taktovkou dirigenta Jacka Handlera, ktorý sa napriek celosvetovému pôsobeniu vždy rád vracia do rodnej Bratislavy. Čo by ste zaželali študentom? Dobrých učiteľov samozrejme, aby sa dobre cítili a aby to, čo som povedal v svojom príhovore, aby spájali to umenie s vedou, s poznatkami, vedomosťami a so životom. No a aby sa z nich stali paneurópania. Čiže Európania od Atlantiku po Ural. Студентам chcem пожелать радости. Majú неjednoduchý život, majú ťažké výzvy toho života, čo ich čaká v budúcim, но в любом prípade to najlepšie roky, ktoré oni teraz prežívajú, musia učiť sa, starať a mať z toho radosť a šťastie a zabavu. Aby se tak cítili, že jsou jedni z nejlepších, že patří do toho evropského prostoru, že mohou být a jsou už dnes vlastně velice dobře vzdělanými, úspěšný, že budou úspěšnými určitě a sebevědomí, radost a tvořivou práci bych jim přijala. Že snáď príde doba, že zamestnávateľ sa bude pýtať nielen to, že či skončil právo, ale kde to právo skončil. A želal by som si, aby Fakulta práva Paneurópskej vysokej školy sa stala tou vyhľadávanou inštitúciou, že zamestnávateľia právnikov budú vyhľadávať absolventov práve tejto vysokej školy. Študentom len to najlepšie, pretože škola má 5 rokov a samozrejme vec, každá škola, osobitne vysoká škola, je taká dobrá, taká mladá, taká životaschopná, akí sú jej študenti. Predovšetkým to, aby im slúžila tá nová technika, ktorú budú môcť využívať, aby im slúžili tie ateliéry nielen počas vyučovania, ale aby ich mohli využívať aj na svoje projekty, na prípravu bakalárskych a diplomových prác. No, zaželám by som, aby sa im študovalo príjemne, aby nebrali štúdium ako nejaké zlo a uvedomovali si, že vlastne tým, že viac vedia, tak tým majú väčšie šance uplatniť sa vo svojom živote. Aby mali pedagógov, ktorých si budú môcť vážiť a ktorí im dajú to, čo oni budú potrebovať do života, nielen pokiaľ sa týka teórie, ale pokiaľ sa týka praxe, aby potom na nás v dobrom spomínali. Slobodu, veľa dobrých projektov a využitie ozaj všetkých možností toho, čo Paneurópa ponúka. Slávnostné otvorenie akademického roku doplňali ďalšie zaujímavé akcie, ako napríklad trojstranný vedecký seminár Bratislava, Moskva, Viedeň, ktorý za účasti hostí zo zahraničia pripravila Fakulta ekonomie a podnikania Paneurópskej vysokej školy na tému sociálne zmiernenie ekonomickej dynamiky, prezentácia knihy Milana Ferka Hľadanie raja a vernisáž umeleckých diel Jána Kondáča a jeho rodiny.